na novú sezónu. Sme tu opäť v tradičnej zostave, ja a Ferry, akurát iba v netradičnej forme. Sa treba poriadne pripraviť. Je veľmi dobré pred vypučaním už namontovať lepové pásy okolo kmeňa stromov. V prvom rade by som trávnik vyhrabal a pokosil po zime nižšie ako štandardne. Premiérová Nová záhrada v nedeľu o 15:50 na Jojke.